Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R, ktorý nás zaviedol až do Las Vegas, kde sa učíme pracovať s vektormi. Začneme lekciou pomenovanie vektora. Tým sa myslí pomenovanie jednotlivých zložiek toho vektora, čo je pre datových analytikov dôležité. V minulej lekcii sme si vytvorili vektor s našimi výhrami, alebo skôr prehrami v priebehu týždňa. A každý vektor, presnejšie každá zložka toho vektora, odkazuje na nejaký deň v týždni. Aby sme v tom mali väčší prehľad, môžeme použiť funkciu names. A tá funkcia names sa používa nasledovne. Tu máme príklad. Máme nejaký vektor, konkrétne vektor s menom a povolaním. No a keď použijeme tú funkciu names na ten vektor a pridáme ďalší vektor, ktorý bude obsahovať mená pre tie jednotlivé zložky, tak dostaneme pomenovaný vektor. Keď to zobrazíme v konzole, tak to bude vyzerať takto. Meno, to je konkrétne meno, Jano Doe, a povolanie pokerový hráč. Takže máme tu pokerový vektor, ruletový vektor a máme tu pripravené aj tie mená v tomto vektore. Samozrejme, tie mená by mohli byť aj v slovenčine, ale aby sme splnili našu úlohu, tak musíme použiť anglické názvy. A máme priradiť dni v týždni ako mená pre ruletový vektor. Takže použijeme tú funkciu names na ruletový vektor. Takže šipka a priradíme tam ten vektor s menami. Samozrejme, jednoduchšie by bolo tento vektor si nejako pomenovať a potom priradiť už iba ten vektor sem. Takže pondelok, útorok, ešte sa nám objavuje tá pomoc. Streda, mohol by som to aj skopírovať, ale keď sa niečo učíte, je dobré, keď to píšete sami a nepoužívate kopírovanie. Teraz štvrtok a už len piatok. Čiarka a piatok. Môžeme si ten vektor aj zobraziť. To nie je úlohou, ale aspoň uvidíme, čo sme dostali. Došleme to a máme tu ten vektor, ktorý je už prehľadnejší. Dni v týždni a naše úspechy, či skôr neúspechy. Druhá časť, pomenovanie vektora. Ak sa chcete stať dobrým štatistikom, musíte byť lenivý. Ak ste už lenivý, takže potom je vysoká šanca, že ste výnimočný prírodný štatistický talent. Rodený talent na štatistiku. V minulom cvičení ste pravdepodobne zistili, že je to nudné a frustrujúce, aby ste znova písali to isté, tú istú informáciu. Konkrétne to boli tie dni v týždni. Avšak, keď sa na to pozriete z vyššej perspektívy, nájdete efektívnejší spôsob, ako to urobiť. A to je, že priradíte dni v týždni ten vektor do premennej.
a tým potom môžete ten vektor používať. No a takže to teraz bude jednoduchšie. Nemusíme tam písať celú túto časť, jednoducho napíšeme vektor dni. A to isté dáme aj tu. A dáme si to aj zobraziť. Tento raz si dám zobraziť obidva vektory, aj ruletový, aj pokerový vektor. Spustím to. No a tu máme naše úspechy v pokri a v rulete. No a tu je rada, snaž sa vyhnúť duplikovaniu kódu. Ališne je taký princíp so skratkou DRY. Don't repeat yourself, neopakuj sa. Ideme kalkulovať, počítať celkové výhry. A chceme teda získať nasledovný typ informácií. Aký je celkový zisk alebo strata v jednotlivom dni týždňa. Stratili ste alebo získali ste peniaze, keď to bereme ako celý týždeň, v priebehu celého týždňa. A je dôležité aj porovnanie, či sa vám viac dali v pokri alebo v rulete. No a ak chceme sčítať nejaké vektory, môžeme si to dať do konzoly. Tak vidíme, že to funguje takto. 1 plus 4 je 5, 5, 2 plus 5 je 7, 3 plus 6 je 9. Úplne prirodzené. A môžeme to dať sčítať aj priamo vo vnútri tej funkcie C. Keď dám Enter, dostanem úplne rovnaký výsledok. No a samozrejme možné použiť aj premenné. Keď do Ačka priradíme tento vektor, do Bčka tento, tak môžeme do Cčka priradiť A plus B, čo bude tento vektor. No a našou úlohou je sčítať tieto dva vektory a priradiť ten súčet do vektora total vektor. Takže napíšeme A vektor plus B vektor. No a ten celkový vektor, vektor súčtu máme aj vytlačiť. 579. Presne ako sme očakávali. No a teraz keď už chápeme, ako funguje aritmetika v R-ku s vektormi, je čas konečne dostať tie Ferrari do našej garáže a musíme najskôr zistiť, ako zistíme celkovú stratu alebo zisk, keď berieme do úvahy jednotlivé dni v týždni. Tak môžeme sčítať vektor pokerový a ruletový. Máme už priradené dni v týždni, takže máme pomenované vektory. No a teraz ideme sčítať tie zisky z pokru so ziskami z rulety. No a dám si to aj vytlačiť. Môžem si dovoliť urobiť niečo navyše, pokiaľ splním tú úlohu. Tu vidíme, v pondelok sa nám celkom darilo, zisk 116, ale v piatok, nie piatok, štvrtok, strata $470. Časť tretia, vypočítanie tých celkových výhier. Ako som už povedal, vidíme, že máme zmes
dobrých a zlých dní, no, čo možná, že nie je to, čo naše ego očakávalo, tak ideme si teraz pozrieť celkovú sumu za týždeň. Zisk, strata. Keď chceme zistiť, ako sme dopadli v pokri v priebehu celého týždňa, použijeme funkciu sum. No a našou úlohou je vypočítať celkovú sumu pri pokry. To tu máme urobené, takže nám zostáva iba ruleta. Takže ideme sčítať tie jednotlivé zložky toho vektora ruleta. Čiže rulet vektor. No a potom to sčítame aj dokopy. Budeme mať celkovú sumu. Takže ideme sčítať tie dva vektory. To môžeme dať celkový výsledok pre poker za týždeň plus celkový výsledok pre ruletu za týždeň. No a dáme si to aj vytlačiť. Môžeme si dať všetky tri údaje vytlačiť. A máme tu aj úlohu. Skúsim dať vytlačiť naskôr ruletu, potom poker a potom celkovú sumu za týždeň. Tak minus 314 plus 230 je minus 84. Takže slabí sme v rulete, celkom dobrý sme v pokri. Takže keby sme hrali len poker, tak máme zisk. A teraz ideme to porovnávať, poker s ruletou. Zdá sa, že prehrávame peniaze, je čas na zmenu našej stratégie. To vyžaduje nejakú hlbšiu analýzu. Po krátkej úvahe vo výrivke, v hotelovej výrivke, zistíte, že vaše schopnosti, zručnosti v rulete nie sú také dobré ako v pokri. No ideme si to aj dokázať pomocou RK. Takže opäť ideme vypočítať ten celkový stav za týždeň pre poker a ruletu. Takže použijeme funkciu sum pre vektor poker a funkciu sum pre vektor ruleta. No a potom to máme ešte aj porovnať. No, skúsime napísať total poker, že či je, dajme tomu, väčší ako total v rulete. Odoslať odpoveď a odpoveď je áno. Pokry sme lepší. No a teraz nasleduje ďalšia téma, ale stále je to vektor. Výber nejakého prvku z vektora. Naša domienka teda bola správna. Zdá sa, že poker nám ide lepšie, že je to naša šialka čaju. Teraz ideme skúmať našu výkonnosť na začiatku týždňa v porovnaní s koncom týždňa. Možno, že sme už na konci týždňa si dali príliš koktejlov. No aby sme našli odpoveď na túto otázku, tak sa naučíme, ako vyberať niektoré prvky z vektora.
a na to používame hranaté zátvorky. A medzi tie hranaté zátvorky dáme index prvku elementu, ktorý nás zaujíma. Na rozdiel od iných jazykov je číslované vektore polia v R-ku od jednotky. Iné jazyky začínajú od nuly. Takže máme priradiť do poker stredu príslušný zisk z toho vektora. Takže dáme si vektor poker a keďže chceme stredu 1, 2, 3, dáme tam trojku. A môžeme si to dať aj vytlačiť. No a keďže stredu v pokri máme 20, tak očakávame výsledok 20. Dal som si vytlačiť celý vektor. Dám si vytlačiť teraz iba tú stredu. Mohol som dať tú premiennú, ale môžem to dať aj priamo takto. Máme tu streda 20. Pekné je to, že nám to píše aj to meno aj pri prvkoch toho vektora. No a teraz ideme analyzovať stred týždňa. Ak chceme vybrať viacej elementov z vektora, už použijeme tie známe hranaté zátvorky, ale môžeme vložiť dovnútra tých hranatých zátvoriek aj vektor. Takto vyberieme prvý prvok vektora a piatý prvok. No a máme tu úlohu definovať novú premennú a máme tam vybrať útorok, stredu a štvrtok, čo je naozaj stred týždňa. Takže ideme na ten vektor pokerový a ideme vyberať tie 3 dni. Musíme použiť na tie zátvorky a vo vnútri použijeme vektor. Takže C-čko a okrúhle zátvorky a zaujíma nás druhý deň, tretí deň a štvrtý deň. A dáme si to aj vytlačiť. A naozaj tu máme utorok, stredu, štvrtok. Teraz si ukážeme jednoduchší spôsob, ako vyberať viacej prvkov z vektora. Ako už bolo povedané, štatistici, veľa štatistikov sú leniví ľudia, to sa hovorí hlavne o programátoroch, takže miesto tohto vektora môžeme použiť túto skratku 2, 2, 4. No a to môžeme použiť aj priamo, keby som dal, že 2, 2, 4, tak dostanem čísla 2, 3, 4. Takže máme priradiť do tejto premennej výsledky v rulete od útorka až do piatku. Takže si dáme ruletový vektor, zátvorku, od útorka to je druhý prvok, až do piatku to je piatý prvok. Dám si to aj zobraziť. Odoslať. Útorok až piatok. A teraz štvrtá časť výberu vektorového. Iným spôsobom, ako vybrať niektorý element z toho vektora, je nie použiť číslo, ale meno. Tak miesto poker vektor 1 použijeme poker vektor a reťazec. Musia tam byť tie úvodzovky. Môžeme tiež použiť na výber aj vektor. Takže máme vybrať prvé tri prvky spola vektor pokerového vektora a musíme použiť tie mená.
priradiť to máme do tejto premennej. Takže vektor, poker, vektor, ideme vyberať, takže hranaté zátvorky a ideme použiť vektor, takže C-čko a zátvorka. A máme vybrať pondelok, utorok a stredu. Takže pondelok, utorok a ešte stredu. No a ako vždy si to dám aj zobraziť. Pondelok, utorok, streda. A som ešte zabudol vypočítať priemer a to použijeme funkciu mean, čo je po anglicky priemer. Takže priemer z toho vektora poker start odoslať. Priemer je 36. Celkom dobré. A teraz ideme porovnávať. A to môžeme použiť tieto logické operátory. Menší, väčší, menší alebo rovný, väčší alebo rovný, totožný. Všimnite si, dvakrát to rovná sa. Jedno rovná sa znamená aj v R-ku priradenie a dvakrát ten operátor rovná sa je porovnávanie. A to si treba dať pozor, to je častá chyba a nerovná sa. Keď dáme si zistiť, či 6 je väčšia ako 5, tak odpoveď bude pravda. No a môžeme porovnávať aj každý prvok vektora, či je väčší ako 5. A dostaneme 3 odpovede. Nie, nie a áno, 6 je väčšia ako 5. No a našou úlohou je zistiť, ktoré prvky z toho vektorového pola, nie z toho, ktoré prvky z vektora poker, pokerového vektora. Takže ktoré elementy z pokerového vektora sú kladné, to znamená väčšie ako 0 a tie prvky priradíme do tejto premennej, do výberového vektora. Takže dáme si pokerový vektor a ideme zistiť, v ktorých dňoch sme niečo vyhrali. Takže to dáme takto. No a máme to aj vytlačiť. Odoslať. A vidíme, že vyhrali sme v pondelok, stredu a piatok. Druhá časť toho porovnávania. Pozriem si, čo je tu zaujímavé. Toto sme použili v tej minulej lekcii, aby sme našli dni, v ktorých sme niečo vyhrali. Ale samozrejme nechcem len vedieť dni, v ktorých sme niečo vyhrali, ale chceme aj vedieť, koľko sme v týchto dňoch vyhrali. No a to urobíme tak, že na ten pôvodný pokerový vektor použijeme hranaté zátvorky, čím vyberieme z toho vektora iba tie prvky, ktoré budú v tom výberovom vektore kladné. Takže ideme to urobiť. Takže pokerový vektor a ideme vyberať. Vyberá sa pomocou hranatých zátvoriek a čo chceme vybrať? Tie dni, v ktorých sme niečo vyhrali. A to máme uložené v tom selektívnom vektore a môžeme si to dať aj vytlačiť. Dám si vytlačiť aj ten selektívny vektor, aby sme to videli. Už
som mohol použiť tú pomoc. A dám si vytlačiť aj ten vektor, kde sú iba tie dni, v ktorých som niečo vyhral, a je tam aj hodnota tej výhry. Tak. Tu máme tie hodnoty. Pravda, nepravda. A keď sme použili tento vektor na celkový pokerový vektor, tak nám z toho vybralo iba tie dni, v ktorých je hodnota pravda. Takže v pondelku je hodnota pravda, tak vyhralo pondelok. V stredu je pravda, vybralo stredu. Piatok je pravda, vybralo z toho vektora piatok. No a samozrejme, keď je to výber z vektora, tak ten pokerový vektor obsahuje čísla. Tak sa tu zobrazili čísla, a nie true a false. Pokročili výber. Presne tak, ako sme to urobili v pokri, chceš vedieť aj v ktorých dňoch si mal zisk v rulete. Takže máme vytvoriť selektívny vektor, a tento raz, aby sme videli náš zisk alebo stratu v rulete pre jednotlivé dni. Takže ten vektor bude taký vektor, kde bude nejaký zisk v rulete. Takže vyberieme si ruletový vektor. Sa mi tá pomoc neobjavila. Musím pracne písať. Takže vyberieme si z ruletového vektora tie dni, v ktorých sme mali nejaký zisk. Môžem si to potom aj zobraziť, ale to až na konci. A teraz máme vybrať tie dni. Takže máme ruletový vektor a vyberiame tie dni, v ktorých sme mali zisk. Na to použijeme ten výberový vektor a teraz si vytlačíme aj ten výberový vektor, to budú tie hodnoty true, false, a aj ten výsledný vektor. A môžeme si vytlačiť aj ten pôvodný ruletový vektor. Hneď na úvod. Takže pôvodný vektor, výberový vektor mi nájde dni, ktorý som vyhral alebo nevyhral, kde som prehral, tam dá hodnotu false, kde som vyhral, dá hodnotu true. A keď použijeme tento vektor ako výberový vektor pre ruletový vektor, tak nám vyberie iba tento deň, stredu, pretože tu je pravda. A vyberie nám piatok, pretože tu je pravda. Pokračovať. No a tým končím túto časť. Ďalšia časť bude o maticiach.